Ahojte, vítajte pri ďalšom unboxingovom videu, ktoré vzniká na základe toho, že v súťaži Faceovers 2018 som postúpila do veľkého finále, do top 5, z čoho mám naozaj obrovskú, najväčšiu radosť na celom svete, pretože tá posledná téma, teda ostatná, ktorú sme mali, umelá inteligencia, bola pre mňa, priznám sa, naozaj veľmi náročná. Natáčala som to na 2-krát a dosť som sa vytrapila, ale teda o to viac sa veľmi teším, že sa to nakoniec podarilo a že som postúpila. Vďaka porote, ktorá ma posunula ďalej, za čo jej veľmi pekne ďakujem a samozrejme aj vďaka vám a vašim hlasom, ktoré ste mi posielali. Takže jedno veľké ďakujem za vašu podporu a za to, že vo mňa veríte a stále mi držíte palce. A ešte predtým teda, než začnem rozbalovať tieto dve obrovitánske krabice, ktoré mi NYX a sponzori opäť poslali, tak by som vám rada pripomenula, že pokiaľ máte záujem zakúpiť si nejaké produkty od NYXu, tak nemusíte chodiť do predajne, ale dá sa to pohodlne aj z domu prostredníctvom ich webovej stránky www.nyxcosmetics.cz. A ponovom ešte k tomu NYX posiela produkty už aj na Slovensko, takže môžete veselo objednávať. No a ja už teda nebudem okolo toho dlho kecať a pustíme sa do rozbaľovania. Tak, ideme na to. No, máme tu opäť diplom. Krásny. Iveta Škrabáková, top 5. Patríš do top 5 Face Awards Česko a Slovensko 2018. Neboj sa naplno prejaviť svoje najdivokejšie fantázie. Už sa nevieme dočkať finálneho videa. Ďakujem krásne, teším sa a veľmi sa teším na posledné video. Je to téma s názvom Bdelosť alebo Lucid Dreams. Takže nechajte sa prekvapiť, ako sa s ňou popasujem. No a teraz, čo tu máme? No, dostala som kufríček krásny. Fú, ale ten bude určite plný, pretože je naozaj veľmi ťažký. No, kufríček vyzerá takto. Je to malý, krásny, spratný kufríček, ale ideme sa pozrieť, čo obsahuje. Wow, no je to naozaj plné produktov, pozrite sa na to. Takže začnem týmito šufličkami po bokoch a budem vám ukazovať postupne. Takže ako prvé, tu už vidím trblietky a pigmenty, čo sú vždycky asi moje úplne že najobľúbenejšie veci, pretože ja milujem trblietky, ale to hovorím vlastne stále, takže to dobre viete, ale proste nemôžem si pomôcť, ja keď to vidím, tak mám z toho úplne najväčšiu radosť. Tak sa idem pozrieť, že aké tu máme odtiene. No, takže začnem prvou várkou pigmentov. Čiže mám tu tyrkysový, bledučko rúžový, zlatý, taký cyklamenový. Ďalšie 4 pigmentíky mám vo fialovej, potom takej krásnej žltej, lesklej, potom taká trblietkavá, tá má názov Vegas Baby a toto je taká medená v odtieni Shanghai, čiže takto vyzerajú ďalšie 4 odtiene NYX Pigments. No a z pigmentov tu mám ešte 2 odtiene, konkrétne tiež taký medený s názvom Venation a tento je taký strieborný s názvom Diamond, čiže ešte tieto 2 pigmentíky krásne. No a okrem pigmentíkov tu mám aj trblietky, konkrétne trblietky NYX Glitter Brilliance a mám tu teda 3 typy. Jedny sú takéto krásne modré s názvom Blue, potom tu mám takéto nádherné duochromatické v odtieni Ice a červené v odtieni Red a vyzerajú takto. Potom tu mám takéto 3 odtiene gelov na obočie. Konkrétne mám odtieň taký najtmavší, ten sa volá Black, potom mám najsvetlejší blond a taký stredný brunet. NYX Lingerie Made Matte Eye Tint a mám to konkrétne v odtienov Checkmate, taký hnedý. Potom v zelenom odtieni s názvom Oh So Fine. Ďalej mám taký slabúčko rúžový, ako keby Rose Gold v odtieni Night Glow. Potom tu mám taký rúžovejší s názvom Honeymoon
A posledný je taký do fialová a ten sa volá Better Than You. No, prechádzame do druhého radu šufličkov a tu už vidím rúže na pery, ktoré dobre poznám. Sú to, neviem, či ich poznáte, sú to také tie klikacie rúže, matné. Majú veľmi krásne syté farby, veľmi dobre pigmentované. A mám tu teda odtiene tmavo-fialový, taký cyklamenový, krásny. Tento používam veľmi rada, nádherná je tá farba, fakt krásna. Potom mám taký krásny sytý červený, potom viacej taký do oranžova a do hneda. Ďalej som tu našla krásne trblietavé lesky na pery s názvom NYX Lingerie Glitter Pale Littles. Mám tu konkrétne 3 odtiene a prvý je s názvom Euro Trash, taký do ružova. Potom je taký transparentný, priesvitný s názvom Clear a tento sa volá Honeymoon. Potom tu mám taktiež z kolekcie NYX Lingerie Gloss lesk na pery v odtieni Butter. A potom som tu ešte našla ďalšie 2 na oči, konkrétne v odtieni Rose Pearl a Bad to the Bone. Ďalej tu mám opäť na očka Lid Eye Lingerie a je to odtieň Evening Spell. Taký krásny metalický bordový. Potom tu vidím ešte NYX Soft Matte Metallic Lip Cream. Mám tu konkrétne 1, 2, 3, 4 odtiene. Je tu taká rúžovo-červená Monte Carlo. Potom tu mám takú dohnedá s názvom Rome. Potom tu mám takúto krásnu fialovú, tuto už mám, je nádherná táto farba a volá sa Cell a táto krásna cyklamenová sa volá Paris. Ďalej som v kufričku ešte našla linku That's the Point, Hella Fine Artisty Liner a je to teda linka v odtieni Hella Fine, čierna. Takáto, vyzerá super. Ďalej tu mám ceruzky. Konkrétne ceruzky sú to na oči z kolekcie NYX Faux Blacks a mám tu teda také 2 tmavé fialové a 1 takú do bordová. NYX HD Studio Photogenic Eyeshadow, čiže to je tieň na očka High Definition. A ešte tu mám v šufličku jednu vec a táto ma veľmi zaujíma, pretože toto je presne vec, ktorú som si chcela, keď som bola nedávno v NYXe kúpiť, ale kúpila som si ten duochromatický sypký púder, som váhala, že či toto alebo ten púder, tak vyhral púder, ale veľmi sa teším teda, že nakoniec mám obidva tie produkty. Je to rozjasňovač, ale vlastne v takejto tyčinke, v takej tej nádhernej duochromatickej farbe, takže mne sa tieto odtiene naozaj strašne páčia a je to konkrétne NYX Strobe of Genius Holographic Stick a teda vyzerá takto. No, presúvam sa do stredu obsahu tohto kufríčku a začínam takýmito 2 zabalenými vecičkami. NYX No Filter Sense Filter Finishing Powder. Potom tu mám ten istý púder, akorát že v tmavšom odtieni Honey Beige a ten prvý bol Light Beige. Čiže takéto 2 púdre. Konturovacie maličké paletky, ktoré sú úplne skvelé. Používam aj ja tú svoju stále. Takže sa teším, že mám do zásoby ďalšie. A konkrétne sú to teda NYX 3 Steps to Sculpt a jedna je v odtieni Light a druhá je Fair. Ďalej tu mám tiež ďalší takýto asi paletkový balíček. No, takže sú tu tiene na očka, konkrétne 2 paletky.
s názvom NYX Contour Intuitive. Jedna je taká s takými zemitejšími oranžovými odtieňmi, tá sa volá Warm Tone. A táto druhá má vlastne také farebnejšie odtiene a volá sa Gel Queen. No a v tomto paletkovom balíčku ešte bola jedna mini paletka s názvom Lid Lingerie 01. Potom nám tu NYX do zásoby poslal ďalšie SFX Cream Color farby, tie už tu na mňa svietia, mám ich veľmi rada. A konkrétne mám, teda sú to krémové farby na telo, kto by ste nevedeli, farebné. Dá sa s nimi naozaj skvelo pracovať, ak robíte taký nejaký bláznivejší halloweensky možno, alebo nejaký fantasy look. A je tu takáto fialová farba v odtieni purple, potom tu mám hnedú v odtieni brown a táto rúžová bude fuchsia, takže 3 NYX SFX Cream Color farby. Wow, počkajte, ešte toto sú našla linky ďalšie, takže tam tá nebola jediná. Ešte tu mám That's the Fine Point, takú s takým ohnutým štecom linku. A táto druhá je That's the Point, ktorá má vlastne tú fixku zakončenú takou guličkou. Keď vlastne chcete nie robiť čiary, ale guličky, tak vám to krásne vytvaruje perfektnú guličku. Je to super, vyzerá to parádne, takže takto. Míhalničky, jedny sú v odtieni Frisky, druhý je Vixen a tretie je Flirt. Takže takéto 3 míhalničky. Takéto 3 pre mňa nové produkty, tieto ešte nemám a sú to konkrétne... Ďalej tu mám takéto 3 odtiene očných tieňov, konkrétne to takýto fialový s názvom Dirty Talk, potom takýto do bordova Bad Blood a čierny s názvom Blackout. 3 druhy líceniek Ombre Blush, konkrétne odtieň 02 Strightly Chic. Potom tu mám taký neutrálny v odtieni Nude to Me a posledný je taký do ružová a ten sa volá Maui Me. Stay Made But Not Flat Powder Foundation, čiže pudriky na tvár, konkrétne takýto bledučky v odtieni Light Beige, v odtieni Natural takýto neutrálny, potom tu mám taký do žlta v odtieni Warm Beige a posledný je Soft Sand. Honey Dew Me Up. Sú tam také zlaté šupinky a je na tvár. Takže to by bolo vlastne z kufrička všetko a ideme sa pustiť do druhej obrovskej krabice, ktorú mi poslali sponzori. Takže ideme sa pustiť do rozbalovania tejto obrovskej krabice a ja už sa neviem dočkať, čo sa v nej nachádza. Nádherné, ale naozaj nádherne zabalenú ako vždy. No ale teraz sa už poviem pozrieť, že čo sa v nej nachádza. Sú tam, wow, je plná produktov. Ako prvý produkt, ktorý tu mám, je tento Ultra Light Daily UV Defense, čo je teda ochranný krém pred škodlivým UV žiarením pre citlivú pokožku. Kiehl's Amino Acid Shampoo, to bude šamponík na vlasy a je to jemný šampón pre všetky typy vlasov, špeciálna zmes hydratačných prísad a kokosového oleja. Prináša hebkosť a lesk, zatiaľ čo celé zloženie zvyšuje objem. Super, takže takýto šampónik. Ďalej tu mám takúto väčšiu vecičku a to sa volá Crème de Corps Smoothing Oil to Foam Body Cleanser a je to čistiaca olejová telová pena s bohatou textúrou a zjemňujúcimi účinkami. Obsahuje ricinový olej, ktorý zanecháva pokožku vyživenú, vláčnu a sametovo hladkú. A toto vám dôkladne vyčistí pleť, takže určite to bude super. Ďalej tu mám takúto malú krásnu vecičku. Je to Daily Reviving Concentrate, olejové denné sérum na ochranu a rozjasnenie pleti. Zvyšuje prirodzenú obranyschopnosť pleti pred pôsobením vnejších vplyvov a prináša pokožke mladistvý a rozjasnený vzhľad. Takže takto. Ginger Leaf and Hibiscus Firming Mask, čo je teda nočná sametová maska s okamžitým
spevňujúcim efektom. Vyhľadzuje jemné linky a vrásky a je vhodná pre všetky typy pletí. No a posledná vecička, ktorú Kiehl's poslal, je takýto zelený Cactus Flower and Tibetan Ginseng Hydrating Mist. A je to konkrétne zmes levandulového a rozmarinového esenciálneho oleja, ktorá detoxikuje pleť a chráni ju pred vonkajšími vplyvmi. A ešte by som aj rada spomenula, že vďaka spolupráci Face Awards môžete získať 3 deluxe miniatúry podľa výberu ako darček k nákupu nad 1200 korún a platí to do 36. v predajniach Kiehl's alebo na stránkach www.kiehl's.cz a musíte použiť promokód s názvom NYX2018. A ja už tu vidím takúto obrovitánsku krásnu krabicu od Answer, čo je teda modný obchod, ktorý mi zasiela. Wow. Tak a ešte tu mám aj papierik. Je to plážová osuška z kolekcie City Jungle s tropickou potlačou. Ukážem vám ju aj ako vyzerá. Jej. Krásne. Vidíte to? Krásna. Na dovolenku ako stvorená. Od Sony som dostala takéto úžasné slúchatka. Ďakujem krásne. Toto je super, to som fakt nečakala. Extra bass slúchadlá a mám ich v takejto krásnej červenej farbe. Ďakujem veľmi pekne. Od značky Redken som dostala konkrétne takýto šampón s názvom Diamond Oil Glow Dry. Ďalej som k tomu dostala aj kondicionér. Potom som dostala Diamond On Glow Dry Gloss Scrub, peeling pre intenzívny lesk vláskov. A posledná vecička, to konkrétne olej pre lesk vlasov a rýchlejšie vyfúkanie. Tak a to by bolo z dnešného unboxingu všetko. Ďakujem veľmi krásne NYXu, Kiehl'su, Redkenu, Sony a Answer za tieto úžasné, krásne produkty a darčeky. Veľmi sa z nich teším a už sa ideme dočkať, keď ich konečne použijem. Takže ešte raz jedno veľké ďakujem. No a vy sa teda môžete tešiť na môj finálny, posledný look na tému bdelosť alebo lucid dreams. Držte mi prosím palce, aby sa mi to podarilo. Dúfam, že sa vám môj finálny look bude páčiť. Majte sa krásne a ďakujem za sledovanie.